História strednej priemyselnej školy strojníckej a elektrotechnickej sa začala písať 1.9.1990 transformáciou strednej odbornej školy pre pracujúcich na dennú formu štúdia. Na tejto škole sa študujú 3 študijné odbory ukončené maturitnou skúškou: elektrotechnika, mechatronika a strojárstvo. V odbore strojárstvo sa venujeme stavbe automobilov a dopravným zariadeniam. V odbore elektrotechnika sme špecializovaní na priemyselnú informatiku a telekomunikačnú techniku. A v odbore mechatronika sa zaoberáme predovšetkým robotikou a riadením priemyselných procesov. Na vyučovanie takýchto vysoko odborných predmetov máme kvalifikovaných ľudí. V odborných predmetoch máme plnú kvalifikovanosť. Škola je vybavená vyše 200 počítačmi, softvérom AutoCAD, 3D modelárom CATIA, robot štúdiom a aplikáciami na programovanie programovateľných riadiacich systémov a logických automatov. Všetci žiaci našej školy po skončení, bez ohľadu na to, na ktorom študijnom odbore študovali, vedia pracovať s programom AutoCAD, vedia pracovať s programom CATIA a vedia programovať priemyselné roboty. Je tu laboratórium elektrických meraní vybavený systémom Variolab. Máme učebňu mechatroniky a robotiky, ktoré je najmodernejší priemyselný robot ABB IRB 120. V laboratóriu elektrotechnických meraní a silnoprúdu sa žiaci naučia pracovať s meracou technikou, s multimetrami, osciloskopmi a generátormi na najmodernejšom systéme Variolab. Venujeme sa aj programovaniu robotov. Naša škola bola prvá na Slovensku, ktorá mala priemyselného robota. Je od firmy, ktorá dodáva roboty aj pre automobilky, takže vieme priamo pripraviť žiakov pre výrobu alebo teda pre obsluhu takýchto robotov. V rámci telekomunikačnej techniky sa venujeme všetkému, čo sa týka prenosu údajov, počítačovým sieťam, kamerovým systémom, Wi-Fi sieťam a satelitnej technike a GPS GSM modulom. Žiaci odboru strojárstvo majú základ zo strojárskej konštrukcie, strojárskej technológie, kontroly a merania. Získavajú zručnosti, aby vedeli zhotoviť výkresovú dokumentáciu v 2D a v 3D. Škola je koncipovaná tak, že žiaci nielenže teda sa naučia reprodukovať nejaký výrobok, ale sami by mali vedieť niečo vyvinúť, nejakú aplikáciu pre prax. V súlade so zákonom 61 z roku 2015 o odbornom vzdelávaní a príprave máme uzavreté zmluvy o praxi našich žiakov v 21 firmách nitrianskeho regiónu. Naši žiaci odboru strojárstvo a odboru mechatronika praxujú v autoservisoch a vo výrobných firmách, ktoré sa venujú strojárskej a elektrotechnickej výrobe. To, čo sme sa vlastne učili teoreticky, aj prakticky využívame v tých autoservisoch alebo v tých firmách, kde máme prax. Bavia nás hlavne aj tieto robenie v týchto grafických systémoch, kde nás učia vlastne všetky tie veci, čo si vlastne potom budeme vedieť aj vyrobiť, si ich môžeme vymodelovať. Máme potom k dispozícii aj 3D tlačiareň, v ktorej si vlastne také jednoduchšie súčiastky alebo súčiastky, ktoré si vymodelujeme, môžeme aj vytlačiť, aby sme si ich mohli fyzicky pozrieť, alebo či sme ich urobili správne v zmenšených modeloch. Mňa elektrotechnika zaujímala už na základnej škole, takže po návšteve Dňa otvorených dverí na tejto škole som bol úplne rozhodnutý, že na túto školu pôjdem. Pracujem na jednej súťažnej práci v odbore elektroenergetika. Sme prihlásení do súťaží, takže dúfam, že uspejeme. Absolventi tejto školy boli niekoľkokrát úspešní v celoštátnych súťažiach, akými sú Siemens Young Generation Award, v celoštátnom kole Emersoul, v súťaži Mladý mechatronik, v stredoškolskej odbornej činnosti v odbore strojárstvo a v súťaži Top výrobok na výstave Mladý tvorca. Naši žiaci reprezentovali Slovensko na súťaži Euroskills v Lisabone a naši žiaci takisto vystavovali na Expo Sign International v Abu Dhabi v roku 2013. Väčšina našich absolventov si našla uplatnenie vo firmách so zameraním na strojárskú a elektrotechnickú výrobu. Toto uplatnenie si našli či už po úspešnom zvládnutí maturitnej skúšky, alebo po úspešnom absolvovaní vysokých škôl. Študenti odboru elektrotechnika a mechatronika po úspešnom absolvovaní maturitnej skúšky majú možnosť získať osvedčenie o elektrotechnickej spôsobilosti podľa paragrafu 21. Naši absolventi majú veľmi dobré uplatnenie na trhu práce. Môžeme povedať, že neprodukujeme nezamestnaných a naši chalani majú veľmi dobré uplatnenie aj na vysokých školách, pokračujú vo štúdiu so strojárskym zameraním a sú tam úspešní. Dvere školy sú otvorené pre všetkých záujemcov v prípade, že spĺňa podmienky prijatia a tými sú úspešné vykonanie prijímacích skúšok zo slovenského jazyka a literatúry a z matematiky. Do bodového hodnotenia sa rátajú aj výsledky zo základnej školy a výsledky z testovania deviatakov. Viac informácií sa dozviete na e-mailovej adrese školy. Tešíme sa na našich nových prvákov.
na našich nových študentov, pre ktorých organizujeme začiatkom decembra Deň otvorených dverí.